Naša komisia vybrala za oceneného firmu HSH a mala na to tri dobré dôvody. Rozhodli sme sa veľmi rýchlo. Prvým dôvodom bola originálnosť projektu. Na Slovensku je pomerne zriedkavé, že firma sa aktívne zaoberá riešením bývania pre svojich zamestnancov. To je niečo, čo sme veľmi ocenili. Druhým dôvodom výberu bola udržateľnosť. Tiež veľmi dôležité kritérium. Je to projekt, ktorý je dlhodobý a navyše sa vyvíja. To sa nám veľmi páčilo. Za posledný rok sa ubral veľmi zaujímavým novým smerom. A tretí dôvod je replikovateľnosť, čo je tiež kľúčové, pretože ten projekt môže byť inšpiráciou pre ďalšie firmy, aby urobili niečo podobné, rozvíjali ho iným smerom. A podľa nášho názoru to je jeden z hlavných cieľov vôbec celej ceny Viabona. Inšpirovať.